Ahojte, milý Eben. Toto video sme natočili na písmeno I ako intimita s Pánom z nášho akronymu Život. Posledné 2 roky, budú to necelé 2 roky, čo si ma Pán Boh zavolal do skrytosti, mi dáva na srdce tému emočná a duchovná zrelosť. Pochádzam z rodiny, kde muži neprejavovali nejakú zraniteľnosť alebo slabosť navonok, lebo to bolo vnímané, že muž je slaboch. Takisto sa nezdielali nejaké emócie, vnútorný život. A ja som si vlastne počas tohto obdobia, hlavne posledného, uvedomil, že tieto vzorce, v ktorých som vlastne žil, som si prevzal podvedome do modlitby. A vlastne počas modlitby alebo času s Pánom som mu nezdielal svoje emócie, to, ako sa cítim, čo prežívam. A posledného možno pol roka som sa modlil so žalmami a mal som strašne dobrý pocit, že sa modlím so žalmami, kde žalmy sú krásny príklad toho, ako chlap, muž, vplyvný kráľ Dávid vlastne zdieľa svoje emócie Bohu. A je to veľmi intimné. A ja som bol naozaj spokojný, že vlastne sa modlím so žalmami a že sa modlím dobre, že tie emócie vlastne tam používam. Ale uvedomil som si, že je to ako keby ďalší prejav mojej emočnej nezrelosti a to, že prežívam duchovný život niekoho iného v modlitbe. V tomto prípade Dávida. A vlastne som si uvedomil, že to sú jeho žalmy. To je jeho prežívanie, to sú jeho emócie, to sú jeho okolnosti, jeho príbeh. A Duch Svätý ma začal tlačiť do toho, že Roman, začni písať svoj žalm. Tak počas modlitby vlastne som si začal písať vlastné žalmy, kde píšem, ako sa cítim, čo prežívam. A takto ako keby som otvoril dvere Bohu, že môže uzdravovať moje srdce, môj charakter, moje myšlienky a moje postoje. A výsledkom toho je, že naozaj som vnútorne slobodnejší, že sa viem viac cítiť do iných druhých, že som empatickejší. A preto taký hlavný odkaz tohto videa je, že jednoducho ten čas s Bohom my nevieme oklamať. Že je strašne dôležité, aby sme si ideálne každý deň vytvorili nejaký dobrý čas s Bohom, aby sme mu otvorili tie dvere, lebo však on klope a čaká na nás. On to nebude robiť na silu. A vtedy mu dáme priestor na to, aby mohol meniť naše srdcia, náš charakter, naše myšlienky, naše postoje a meniť na svoj obraz. Tak vám želám odvahu a veľa času nás s Bohom. Ďakujem vám, čaute.